Druhý rok byčieho trhu. ECBčka tretíkrát v tomto roku znižuje sadzby, ASML s najväčším prepadom akcií za 25 rokov. Louis Vuitton Moet Hennessy s prvým poklesom tržieb od covidu. TSMC v biliónovom klube, no a bude zvyšovať Netflix ceny? Sponzorom tohto podcastu je spoločnosť eToro. Moje meno je Patrik Lahuta a toto sú Akcie 10 minút. Už tradične nazrieme najprv do Ameriky, keďže na východ od nás to stojí za holubačkoru, aj keď blbož Blaha by nám pravdepodobne oponoval. V každom prípade nový týždeň, nový rekord. Index Dow Jones prvýkrát vo svojej histórii pokoril hranicu 42 000 bodov. S&P 500 prvýkrát v histórii uzavrel nad hranicou 5800 bodov, no a Nasdaq sa pohybuje blízko maxima. V prípade, že sa po dnešných údajoch v rámci maloobchodných tržieb nestane nič extrémne negatívne prekvapivého, S&P 500 si pripíše už 6. rastový týždeň za sebou. Beachy, alebo ak chcete rastový trh v rámci tohto indexu trvá už 2 roky, v rámci ktorého si pripísal kumulatívnych 61,1%. Myslíte si, že to trvá už dlho a trend sa obráti? Nikto nevidí do budúcnosti, takže áno, aj toto je možnosť. Pozrime sa ale čo o beachom trhu, ktorý začína, keď index alebo akcie vzrástli aspoň o 20% do svojho predchádzajúceho minima, hovoria dáta z minulosti. Priemerný beachy trh od roku 1949 trvá zvyčajne 5,5 roka a celkový nárast je zvyčajne okolo 180%. Najdlhší beachy trh v histórii indexu S&P 500 trval takmer 11 rokov od marca 2009 do februára 2020, v rámci ktorých si pripísal kumulatívnych 400%. Začal po finančnej kríze v roku 2008 a skončil sa začiatkom pandémie COVID-19. Samozrejme, že stať sa môže hocičo a v tomto podcaste nestíhame zhrnúť všetko, takže zopár rizik sme zhrnuli v článku na našom webe. Ak by sa však index rozhodol prekonať 11-ročný rekord, asi by sme neboli proti. O Číne a jej stimulom ma už nebaví rozprávať v každom podcaste, tak skočme rovno do Európy. Na našom krásnom kontinente v tomto týždni všetci investori nevedeli spustiť oči z Christinky Lagardovej. Šéfka ECBčky oznámila zníženie úrokovej sadzby o 25 bazických bodov a ide tak už o tretie zníženie sadzieb v tomto roku. Kika vyhlásila, že banka láme inflácii väzy, pričom poukazuje na úspech svojej politiky v tlmení raste cien. V podstate má pravdu. Ešte približne takto pred rokom bola inflácia v eurozóne nad 5%, kým teraz v septembri dosiahla 1,8%. Jadrová inflácia, teda tá, čo nezahŕňa nestabilné položky ako napríklad potraviny či energie, klesla na 2,7%. Škoda len, že u nás konsolidácia naštartuje v ďalšom roku infláciu nad 5%. V každom prípade ďalšie zasadnutie čaká ECBčku na Ježiška, trh zatiaľ ráta s tým, že sadzby budú opäť klesať a tento trend si ECBčka udrží aj v ďalšom roku. Takže suma sumarum áno, hypotéky budú lacnejšie. Po vydarenom začiatku kvartálnej sezóny, kedy to banky v USA odštartovali vo veľkom štýle, holandský výrobca strojov na výrobu čipov ASML trhy riadne uzemnil. ASML po výsledkoch zažil najväčší prepad akcií za 25 rokov, pričom odpísal takmer $60 miliárd na trhovej kapitalizácii. Od svojho maxima z júla tohto roku sú jeho akcie nižšie o 35%. Čo sa stalo? Okrem problémov s rôznymi embargami, druhá najhodnotnejšia európska firma po farmagigantovi Novo Nordisk upravila prognózu tržieb smerom nadol. No a to sa predsa nerobí do psej matere. Tento kľúčový hráč v dodavateľskom reťazci v polovodičovom priemysle oznámil dosť slabé objednávky. A keď poviem dosť slabé, tak tým myslím naozaj dosť slabé, alebo však poviem vám to normálne, skoro o polovicu menšie ako v predošlom kvartáli a cca o polovicu menšie ako očakávala Wall Street. Hlavne teda v segmente Logic, ten sa vzťahuje na výrobu čipov pre smartfóny, počítače alebo servery. V podstate ide o to, že firmy ako Intel či Samsung v minulých rokoch výrazne investovali do rozšírenia svojich výrobných kapacít. Po pandémii však začali čeliť prebytku. Kapacity tovární na čipy sú v súčasnosti používané na približne 81%. Výrobcovia čipov však zvyknú investovať do nových strojov až pri využití kapacít na 95%, takže suma sumarum ich teda nič netlačí do kúpy nových strojov. Negatívny výhľad ASML spôsobil tak trošku šok pre akcie firiem zaoberajúcimi sa výrobou čipov. Aby som bol teda úplne presný, išlo hlavne o firmy, ktoré sa špecializujú výrobou strojov na výrobu čipov. Útorňajší výplach na akciách sa týkal firiem ako KLA, Lam Research či Applied Materials. Tu vidíme krásny príklad toho, ako výsledková sezóna vie rozhýbať trhmi. Veď polovodičový index iShares Semiconductor ETF v útorok zaznamenal pokles o 5,2%. Sezóna nám teraz začala volatilitou tak ako sa patrí, takže máme sa na čo tešiť.
V Európe ešte chvíľu zostaňme a z Holandska sa presuňme smerom na juh do krajiny croissantov a tých horších aut z Európy. Reč je o Francúzsku a konkrétne o jej najhodnotnejšej firme Louis Vuitton Moet Hennessy. Nie jeden Jean-Pierre pracujúci v tejto najväčšej svetovej luxusnej skupine musí v poslednej dobe otvárať každý večer o jednu fľašu Dom Perignonu naviac. Akcie firmy totiž stratili tretinu hodnoty od svojho maxima. Najväčším problémom je ako inak Čína. Ešte aj tie nedávne clá na drahé koniaky nám pekne serú kšefty. Isto si hovoria ľudia okolo Bernieho Arnaulta, majiteľa firmy, akurát že po francúzsky, no ja to už vraj po minulom týždňovom podcaste nemám skúšať. Pravdou však je, že Čína je teraz naozaj hlavným problémom luxusného domu. Tá je pre nich totiž extrémne dôležitým trhom a v minulých rokoch bola hlavným motorom rastu nielen pre Louis Vuitton Moet Hennessy, ale aj pre iné spoločnosti s luxusným tovarom. Z našich podcastov už viete, že druhá najväčšia ekonomika sveta má veľké ekonomické problémy. Bohatší Číňania síce stále cestujú a nakupujú, no širšia spotrebiteľská základňa výrazne znížila svoje výdavky, no a to celkovo oslabilo dopyt po luxusných výrobkoch. Výsledkom je, že globálne tržby klesli prvý raz od prepuknutia covidu. Ak neviete, čo to je, lebo u nás teda vraj nebolo, tak kúknite nejaké správy z Česka. Počul som, že tam sa na chvíľu zastavil. Report bol o to horší, že žiadny zo segmentov nenaplnil očakávania. Ale stále ide o kvalitnú spoločnosť so silnými etablovanými značkami. Z dlhodobejšieho hľadiska by sa mala pozviechať aj Čína a preto príležitosť k dokupu akcií nie je za nás od veci. Ale pamätajte, ak prerobíte, neklopte nám na dvere, toto totiž nie sú investičné rady. PS, my sme dokupovali. Keď som na začiatku naznačil ako Robert, že na východe nič nie je, tak to není úplne pravda. Investorom už dlhšie robí radosť Taiwan Semiconductor Manufacturing Company alebo skratke TSMC je najväčší výrobca čipov na svete. Tajvanská firma po výsledkoch, ktoré boli už tradične výborné, prekonala trhovú kapitalizáciu $1 bilión. Táto metrika predstavuje súčin aktuálnej ceny jednej akcie spoločnosti a celkového počtu jej akcií v obehu. Tým sa firma dostala do prestížneho zoskupenia mien ako sú Apple, Nvidia, Microsoft, Google, Amazon, Saudi Aramco, Meta či Berkshire Hathaway. Len za posledný rok si akcie TSMC pripísali vyše 100%, pričom hlavným faktorom úspechu je najmä ošial okolo umelej inteligencie. Ak ste teraz zainvestovaní v tomto tajvanskom obrovi, gratulujeme. Tento podcast zakončíme tak, ako sme ho začali, a teda dobrými správami z USA. Kým v Európe hlavné hviezdy tohto týždňa padali, najväčší trhák na americkom akciovom trhu Netflix opäť nesklamal. Nemalé očakávania analytikov na Wall Street porazil na každom fronte. Pridal pritom o 600 000 viac nových predplatiteľov, ako sa očakávalo. Už teraz sa môže pochváliť viac ako 280 miliónmi predplatiteľov, pričom balík s reklamami za $6,99 v USA, ktorý mimochodom zostáva jedným z najlacnejších ponúkaných na trhu, činí gros tohto veľkého koláča. Viete si predstaviť, o koľko sa dvihne zisk, keď pri takejto mase ľudí zdvihnete ceny? No, investori to už pomaličky preratávajú. Plánuje sa totiž zvýšenie cien v Španielsku a Taliansku a ďalšie zvýšenie cien v USA by malo prísť v roku 2025. Gigant v oblasti streamovania sa zároveň sústreďuje aj na živé vysielanie, ktoré by malo prilákať nových inzerentov. V plánoch je vysielanie boxerského zápasu medzi YouTubeovou hviezdou Jakeom Paulom a Mikeom Tysonom, ako aj NFL zápasy či každotýždňový wrestling. No a taktiež má na platformu prísť 26. decembra Squid Game 2, takže ak budete oslavovať pištu a rozbijete sa, aspoň viete, čo máte pozerať. Akcie firmy si v tomto roku pripísali takmer 50% a od roku 2022 takmer 400. Hlavnými dôvodmi bolo obmedzenie zdieľania hesiel, aj keď na to všetci užívateľia pekne povedané nadávali. Pomohlo taktiež zavedenie lacnejšieho predplatného s reklamami, čo prilákalo nových zákazníkov. Pre investorov Netflixu teda platí to isté ako pri TSMC. Gratulace. To by bolo od nás v tomto týždni všetko. Do 10 minút sa naozaj nedá napchať všetko, takže sa vám snažíme priblížiť aspoň to najpodstatnejšie z finančných trhov. O mnoho viac nájdete na našej webovej stránke akcie.sk. Aktívni sme aj na našich sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram, Twitter či Threads. Nezabúdajte, že hodnota vašich investícií môže stúpať alebo klesať, preto investujte s rozumom a s vedomím, že váš kapitál je v ohrození. Ja vám želám veľa finančných úspechov a prajem pekný víkend.